Dobrý deň, milí priatelia. A ďalším tematickým celkom, s ktorým pracujete v 8. ročníku, sú hranoly. A v tomto videu si práve vysvetlíme, čo to taký hranol je a povieme si zo pár jeho vlastností. I keď ja verím, že každý z vás sa už s určitým hranolom stretol, že z toho názvu hranol, no tak asi to bude niečo hranaté. A stretol si sa s ním už napríklad v 7. ročníku, kedy si sa venoval kocke a kvádru. Pretože kocka a kváder sú tiež v podstate hranoly. Ja by som si tu nejaký taký kváder pre inšpiráciu skúsil nakresliť. Hej, dajme tomu, že by mohol vyzerať možno takto. Je to úplne jedno, že či bude mať podstavu v tvare štvorca alebo nie. Alebo obdĺžnika, dajme tomu, že by mohol vyzerať zhruba takto. Tak, toto, čo tu mám nakreslené, tak vieš pomenovať. Je to kváder, v našom prípade to bude hranol. Ja si ho pomenujem A, B, C, D a pozrieme sa na tú samotnú definíciu hranola. F, G a H. Zapamätaj si, že hranol je nejaké teleso. Je to konkrétne trojrozmerné teleso, ktoré má dve navzájom rovnobežné, rovnaké podstavy. Áno, tie podstavy môžu byť v tvare nejakého N-uholníka, či už to bude trojuholník, štvoruholník, päťuholník, šesťuholník a tak ďalej. A tie dve navzájom rovnobežné podstavy sú od seba vzdialené výškou. Áno, to znamená, že výška je v podstate vzdialenosť medzi tými dvomi rovnakými rovnobežnými podstavami. Ako som spomínal, jedným zo základných hranolov, s ktorým si sa naučil už pracovať, je či už kváder alebo kocka. Pri tých hranoloch my sme schopní určovať napríklad počet vrcholov, počet hrán a počet stien. Čo sa týka kocky alebo kvádra, inak povedané hranola, ktorého podstavou je nejaký obdĺžnik, tak vidíme, že ten hranol má v tomto prípade našom konkrétnom 8 vrcholov. Vrcholy vieme, čo sú, to sú tie body A až H. Má 6 stien. Zase viem veľmi jednoducho zistiť, pokiaľ podstavou je štvorec, tak máme určite 6, teda podstavou môže byť štvorec obdĺžnik. Máme tam určite 6 stien, to je pravá, ľavá bočná, horná, spodná, predná a zadná. A máme tam 12 hrán. Keď sa nad tým zamyslíš, 4 úsečky v spodnej podstave, 4 úsečky v hornej podstave a 4 úsečky sú tieto zvislé. Takže tento náš hranol, ktorý je v podstate štvorboký, keď to tak poviem, lebo má 4 boky, pravý, ľavý, predný, zadný, hornú, dolnú podstavu, tak má v podstate, no, tak to vyzerá. V rámci hranolov my budeme potom ešte rozlišovať aj nejaký taký, ako som spomínal, nejaký N-boký hranol, že tá podstava bude nejaký N-uholník, či už to bude 3, 4, 5, 6 uholník a teda. Čo sa týka nejakého praktického využitia hranolov, tak viete, že kocka, kváder, kocky sa využívajú, napríklad také tie dlážobné kocky, keď sú na námestí, kvádre zase rôzne nejaké také tehly, keď sa stavajú domy a tak ďalej. Prípadne tie ďalšie hranoly, s ktorými budeme potom postupne pracovať, tak si zase konkrétne využitie povieme. Čo sa týka vlastností, alebo teda ešte toho využitia v rámci matematiky nášho v 8. ročníku, my budeme veľmi často počítať objem alebo povrch. Objem, koľko vody sa ti napríklad do toho zmestí, povrch, koľko materiálu by si potreboval na nejaké oblepenie tohoto. Ale ako sami uvidíte, tak my už nebudeme vždy len pracovať s kockou alebo kvádrom, ale pozrieme sa práve aj na také hranoly, ktoré budú mať tie podstavy trošku iné. Napríklad trojuholník. Napríklad 5-uholník, 6-uholník a tak ďalej a tak ďalej. Takže tam zase aj samotný výpočet objemu, respektíve povrchu, bude trošku iný, než keby sa počítal objem alebo povrch nejakej kocky alebo kvádra. Takže to je všetko v rámci hranola, v rámci toho nejakého úvodného vysvetlenia. Pokiaľ si zapamätám, že teda hranol je trojrozmerné teleso, alebo teda je to nejaké teleso, ktoré má dve navzájom rovnaké rovnobežné podstavy, ktoré sú od seba vzdialené výškou, tak to pre teba zase bude o dosť jednoduchšie. Ďakujem vám za pozornosť, no a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.